niektorých, že aby klikli na jeho kanál. V ďakovnom videu z hlavného kanála NDTV, ktorý má viac odberateľov. Tento má bohužiaľ 67 a neviem, či mal 68 alebo ne. V každom prípade ja to mám u prdele. Podopiče Lamar. Zdravím Štepan Jaroš. Ináč pred chvíľu som kúkol trošku tvoj stream a bol parádny. Rozmýšľam, že zasponzorujem trošku, ale nie peňažne, myslím ako popis, ako som to pred chvíľačku povedal. Takže zdravím ťa na GTA kanáli, no. What the fuck? A kde to ja mám sa jebať? Kto chce jebať, všetci sú najebaní, je, je. Chyťme sa za piču, je, je. Také kokotiny ma napádajú, ale dobre je to. A čo tuto mám spraviť vlastne? Ja ti neviem, vole. No, do piče, do piče! Polícia! Ne, čo som vám udelal? Kurva! To si nemyslíte, hádam vážne, veď ja som vám nič neurobil. Proč po mne tak šiete? What the fuck? Ako, ja som to nepochopil. A mám taký pocit, že za chvíľu asi skapem. Ale ne, zabijem ho. Dobre. Neviem, ako mám slabú zbraň, ale nevadí, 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 ja idem do piči. Možno on skape, ale tak to je jedno. V každom prípade, ak som pochopil, mi ho uskapal. To je kokot! To je kokot! To je kokot! Vypadni! Nech mne žiť! Nech mne žiť! Ja som ti nič neurobil, proč ma chceš zabiť? Ja som ti nič neudelal! Nič sem ti neudelal! Proč ma chceš ty zabiť? Sú vyjebaní títo policajti a sa práši. Scipni! To je kokot, on skapal. Zdravím Faceback TV. Ešte máš 15, no 16 minút do záveru streamu, tak dneska si to vystihol super. Gratulujem. No tak príde za 5 minút, tak za 5 minút bude pred koncom streamu, ale nevadí. Čus, zdravím, dík. Nepotrebuješ peníze? GTAčku alebo v čom? Nerozumiem. Ako potrebujem peníze? Aj tam, aj tam. Ale keď už mi to plánuješ dahekovať, tak len vtedy, keď je to overený hack a nedostanem za ňoho ban. Ale nechcem svoj hack. Ale mám pocit, že dneska Rockstary zabanujú za všetko. Takže... Aj keď minule jeden dostal 50 tisíc a za nič. A vlastne nedostal ani ban, ani oné, no. Len proste... Musí to byť nenápadne, že... Ne, že... tak mimo streamu bych to mohol akceptnúť. Skôr. Takú ponuku, lebo na streame by nám to mohli vidieť, že to je akože úmyselne a Rockstary jebnú nám ban obi dvom a mne zmažú ešte účet. A to nechcú. Takže v každom prípade... Asi by sme to mali spraviť na nejakom verejnom serveri, lebo... Ale tak netreba hackovať, ale peníze ja nejako sa snažím teraz momentálne vydelať. Aj keď neviem ako, ale tak... Postup sa vždy nájde. Prečo idú po mne tí skurvení policajti? Čo som im urobil? Nenávidím ich tu v GTAčku. Vyjebanci. Není horších policajtov, jak sú tuna. Verte. Dneska nie, nemám na to chuť, ale keď urobím zomsty, tak dám vedieť na Facebooku. A
aj tak musím si to naplánovať vopred, lebo minule som si síce naplánoval, ale dopadlo to tak, že sme to nakoniec išli 6 hodín. Čo fakticky je. Dám si full. A ja vám poviem, prečo vám to odporúčam a zabaví vás táto misia dovtedy, pokiaľ neuhráte. Takže cieľom tejto misie je, jak som správne pochopil, musíte dojsť na vojenskú základňu, áno. Takže ja bych si nejako zohnal letadlo alebo vrtuľník. To bude také najlevnejšie, ale tak poďme autom, čo. Keď je zle, tak neodporúčam ju nasrať. Ale ja som ju nikdy nenasral, takže... Iba raz, ale ne v škole. To... Hľadom videí... Bolo, že niečo som na dievčatá... Ale tak, že by sa až úplne naštvala, tak to som ju nevidel. No tak, videl, ale ne na mňa. Tak je, chváľo Bohu. Bože môj, že som nešiel z opačnej strany. A že človek nemá brať Bože meno nadarmo. Kurva. To sú fejly. Ani Antonu nenasral. No nasral. Ale to som mu nasral ja miesto neho. Debil. Všetko ja mu dojebem. Do tom YouTube. Jo. Čo ti jebe, čo ti jebe, na gebulu dobre jebe. No, takže... sa katapultujú, stíhačka sa jebne do vody, hádam. Dúfam, no. Dávaj. Na parking. No, prdele, tiež nie je normálna. Tiež nevie, kde sa asi rozšískať, ale dobre. Ne! Vole, ešte, že mám tú vestu. What the fuck. Dobre. Ty kokot! Vyjebaný! Skurvený kokot! Ty piča jeblá! Jebnutejšej není na svete, jak si ty. Ani ta kata nebola. Eke neviem, ktorú myslím, ale vy nebola. Choď do piče! Čo neviem, kde ten typek zmizel. Ale viem, že ho chytím určite, na 100% ho chytím. Teraz ho chytím, to proste sa nedá. Raz mi mohol zdrhnúť, ale druhý raz mi neuteče, lebo ho mám pod dohľadom. Tu by skorej zohnal auto, tak sa tam ani nedostane. No tak jedem do tunelu, rýchlo. No rýchlo, ďalej, auto, ďalej. What the fuck? Neviem, kde sa na mňa zebrali tí parchánsky policajti, ale to je úplne jedno. Prečo mám wanted level vôbec? To daj, on ide na limuzíne, takže oni ho nedovezú. Nedoveze ťa. Bohužel. Je mŕtvý. Hádam. Je mŕtvý, takže fakticky... Mám Porsche, super. Tak musel som si ho zobrať, proste by ho nedohnal inakšom. What the fuck? To si je, ty deláš prdel, že akože... Pán policajt, vážne. Ak si delaj prdel, mne je tu prdele, že si ty deláš se mne prdel, no. Kokot. Ešte si ja ráno zatrúbim, fajnovo. Tak ale zaslúžil si kokota do huby. Kokota do huby, nevím, ale zaslúžil si to. Ale ako už som to dal, lebo už sme pri konci. Tu sa už nič nezomele, jedine ešte by mohol dodržiavať tie dopravné predpisy. Stopka, idem do piči.
Ja som tam zastaviť musel, lebo je to stopka, ale ja som tam zastal tak, jak nadaj prednosť v jazde, proč ne, no. A sem sme viezli, keď sa nám tá cesta zdá povedomá, tak správne, sem sme viezli tú Annie. Ale to ona není jeho holka, a možno, že je. Ale nemyslím si, ona mohla byť jeho dcera, alebo čo, lebo ja som zapomnel na jednu vec. Že Madrazo mal ženu. A určite on takú parádnu ženu, ktorú mu skoro Trevor opíchal, nepodvádel. Ale je zas možné to, že proste to môže byť aj ona. Že my sme mu zachraňovali tú ženu, že je to ako easter egg. Tá misia. To ja vôbec neviem. Že toto je ten dom a ten dom... Áno, správne si ho pamätáte. Sice Madrazo mal potom novší. I'm afraid I cannot be spoken to like that. No, no, Golf, I tell you. Ako toto je dobre. No dobre, a viete, že... No iba 14 700. To mi nič moc. A minule som za ňu dostal takých 40 000. Možno. No záleží od situácie asi. No dobre. Nemáme čo řešiť, takže... Ešte je tu jedno riešenie, predáme jedno auto. Tá auta sa nedožijú. Okrem tých služobných, tej sa dožijú novej garáže, verím tomu. Lebo však ja do Vianoc určite budem mať aj 5 mega. Snad dúfam. Aj viac jak 5 mega, takže ja si tú garáž potom určite kúpim ako k Vianociam. A tá auta do Vianoc mám v pláne až do nového roka nechať, tak? Lebo ja vždycky si vytuním nové. Áno, a toto si dobre určite z vás vy všetci pamätáte, že tu sme boli s tým Michaelom. A sme ten dom zaistili na ten hák, na to auto proste. A my sme to auto odtiahli a ten barák spadol. Pamätáte, to je bolo v tejto uličke, kde nás to portlo. Počkaj, môžem ju zabiť schválne? O jeho. Jej, zase nemám to. Jebem takú hru. Nemám passive mod. Počkej, kde to bolo? Musíte ísť sem, style? Nie. Inventár. Dobre. Schválne, ja ich zabijem. Pobýval na šupu, vole! A mám wanted level. Nevadí. Áno, tu sme, my sme tam boli hore, vidíte? To je prvý barák. A vidíte, tu je ten oný a tu sa to ten za Franklina sme upevnili. A potiahli sme to dole. Ten barák vtedy. Tak toto je on, až na to, že Madrazo si kúpil ešte vtedy iný. Ale z Michaela aj tak musel zjebať, no. Proč ne? Tam vyšlo ten humor. No, vlastne my to ešte budeme robiť na jednom aj druhom kanáli. Toto mám pláne tú sériu aj na hlavnom, aj na GTA. A na GTA ju môžem spraviť inej dimenzie. Á, možno by ich skôr to uprednostila GTA TV, GTA 5-ku a potom by ich dal na hlavný. Prečo na dvoch kanáloch jednu sériu, aj keď má byť všetko o GTA? Ja som sa to rozhodol tak, že si chceme vyskúšať, hádam všetko, ne? Všetky variancie, všetko úplne do detailu. Tak preto som to chcel na dvoch kanáloch a uvidím, jak sa ešte rozhodnem. Kúkam, že topko nejako trčí. V každom prípade my ideme jedno Lampady predať, teda Jaguára. Že Lampady? To je Lampady? Áno, Balera Lampady. Lampady Baler firma, áno. Takže
faktické easter egg je akože Jaguar Land Rover, no. Takže ideme jedného Jaguara si predať. Toho Cabrio. Bohužiaľ kradnem len tie, lebo sú fakticky predražené a už som mal dávno skončiť video, ale stream. Tak ale to nevadí. Vôbec to nevadí, to je úplne jedno. Škoda, že proky mu počítač neutiahne, ale tak on kokot má notebook, ne aby si kúpil normálny. PC, stolný, lepší. Byron si už kúpil stolný, ja som si kúpil stolný, ja neopakoval som sa po Byronovi, ale dal som si logiku, áno, do notebooku zmestím toľko a do stolného dám asi viacej. A pravda je taká, že ten počítač je od štátu. Skôr bych řekl. Aspoň takých 5 rokov bude ako keby štátny. Takže, ale no nič, to nevadí. Ale je v Antonovom byte, takže tak, ale vlastne keď Vajskom točím, tak to robím cez ten istý počítač až na to, že on je furt v Antonovom byte. Je to dimenzný signál, ktorý funguje, je to novinka a proste sa prepája s klávesou, so všetkým. Aj s tým istým monitorom skoro keby, ale je to na diaľku a potom to vidím v takom väčšom. Je to niečo do budúcnosti, je to vo vývoji, takže že by ste čakali od dediny moc, aby vyvinula niečo ešte lepšie a kvalitnejšie, čo by ste mohli tak využívať skôr, tak to si nemyslím. No tak do budúcna možno, možno. No tak tento Jaguar je nový, keby nebol nový, tak by ako sa na to možná vysral, ale tak ja predám tohle. To už tu nejaký čas trčí určite. A potom predám z druhej strany. Určite ešte aj treba to tam upratať, tú garáž. Takže ideme tak. Ja tam dám self rádio, aj keď to nepočúvame. Mikey Beats, jo. Aj keď to nepočujeme, ale nevadí, to nevadí. Mne to nevadí, hlavne, že to tam je písané. A pesničku si viem predstaviť. Jebem na to, jebem na to. Jebem ťa, ty kokot vyjebaný, skurvený! Ja ťa zabijem, ty kokot! Ja ťa zabijem! Ty vyjebanec! Ja ti dám po mojich autách sa lepiť! Ty kokot, skapatý! Ty vyjebaný kokot! Ja ti dám! Takto mi komplikuješ livestream, ty vyjebanec! Aby si skapal do rána! Aj tak už skapal, takže je to jedno, no. Aj tak už skapal, what the fuck. To je ako... Ne, polišov! Prečo ten Vantid level nezmizol? Mal zmiznúť v garáži, keď som. A on zmizne, lebo som vnútri, tak zmizne, musí. Ale keby bola tretia hviezda, by to nedovolí. Poďme k počítaču zatiaľ, lebo vidím, že auto môžem štartovať koľko chcem, mechanik ho stihol opraviť. Aha! A radšej by dal si rovných 20 000 na účet. Ja som na ne zabudol. Najľahšie v tejto hre zabúda, ale tak to je úplne uprdele. Auto je nakopnuté. A jedeme! Vole. No, policajti to len zdokumentovali a ja im zdrhol, takže... Sedím v umývarke zavretý úplne sám. Dobre, tak ideme. By som aj musel zabiť. Ty kokot! Čo robíš? Jebnutý! Ubehnem ich dvoch. Pozrieme doľava, niž sprava, môžem. Takže idem. A toto ma baví, keď idem predávať tá auta, alebo keď ich presúvam z garáže do garáže. Tak preto, ja som dúfal, že toto auto sa už dožije aj nového predajného garáž miesta, bo... Ty kokot! Zabijem ťa, ty vyjebanec! Aby si skapal!
Ja ho zabijem, ja ho zabijem! Zabijem ho! Ešte sa smej, ty kokot! Aj tak ťa zabijem, ty vyjebanec. Zabijem ho. Za toto. Len zdržuj, ty vyjebanec jeden. No, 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 štúbucfrajer, štúbucfrajer! Ty kokot! Tak to skončí každý, kto má sere. Jak aj ty. Chod do piče. A tam si buď skapatý, ty kokot. Chod do pekla za to odraté auto. Ho naschvál do mňa dajebal, tak som ho šul zabil. Ščulek je múdry, kokot vyjebaný. Ja mu dám, vyjebanec. Do koho si začína, do mafiánov, jebo. Ko jak zabil som ho? Rýchlo skapal kokotko. Ko rýchlo skapal kokotko. Skapal rýchlejšie, jak ho niekto splodil a nesa narodil a vyrástol. Čo? Kokot, vyjebaný. No, nemal si zasi na to auto. Aj tak to bol kokot, keď to sa to vezme. No už kedy mi zvizne ten wanted level? Rád si švihnul. Kvôli takému kokotovi, jak je henten. Ak zabijete kokota, no zavrú vás tu fizli za normálneho. Čo také reálnejšie, ale tak nevadí. Tiež zabijem debila a zavrú ma za normálneho. Bunker Juggernaut. Ten už je bohužiaľ posledný deň. Teba ubehnem rýchlo. Teba nestihnem. Doľava nič, sprava nič, vyletím. No ten sa radšej si to rozmyslel. Kokot. Vyjebaný. Hej, ty kokot! No ja som išiel na červenú, že? No je zelená. Kokot! Pohni sa! Hyb sa, kokot! No to za teba otankujem, no. To je kokot! Jebo na červenú! Mal zelenú vlastne, takto. Bo odbočuje. Tak ale keď nežene tieto GTAčko je porad o ničom inom, ne? A dobre. Rýchlo zelenú dávaj! Koľko tu budem čakať? No. Uni ty kokot! Dobre. Však ipsa ty kokot! Ja ten semafor nevidím, či tam je zelená. Myslím, že tam asi aj bude zelená, lebo sa takto... Kokot! Jebnutý! Čo robíš, kokot? No pome. Takých dverí tu má. Aj tak mám, neviem či už to opravili, ale asi nie. Jeden secret location, jak sa dostať do tunírny.